Rastliny nie sú schopné žiadneho pohybu, ale aj napriek tomu sa u nich vyvinuli rôzne spôsoby, ako sa brániť pred všetkými bylinožravcami. Niektoré využívajú na svoju obranu trne, ktorými nás môžu pichnúť, iné na svoju obranu používajú svoju nepríjemnú chuť. Avšak ich najsilnejším obranným prvkom je často smrteľný jed, ktorý obsahujú, a ktokoľvek sa raz pokúsi skonzumovať ich, tak už to nikdy znovu nespraví. A tak si dnes ukážeme 5 najjedovatejších rastlín na svete. 5. miesto. Ľuľkovec zlomocný, latinsky Atropa belladonna. Je to statná 50 až 180 cm vysoká žľaznatá bylina s tučnou priamou a vetvenou stonkou. Listy sú striedavé a rôzne veľké, špicato-vajcovité až elipsovité. Plodom je čierna výrazne lesklá guľovitá bobuľa s priemerom 14 až 18 mm, vyrastajúca z hviezdicového kalichu. Bobuľa neobsahuje kôstku, ale množstvo semien v modrofialovej šťave. Spočiatku chutí sladko, neskôr však dostáva odpornú horkú príchuť. Kvitne od júna do septembra. Je považovaná za najnebezpečnejšiu stredoeurópsku jedovatú rastlinu. Prirodzene sa vyskytuje v celej Európe od Španielska po Krym a od Stredomoria po južné Švédsko, zriedkavejšie v severnej Afrike. Rastlina obľubuje prevažne okraje lesov, rúbaniska a polotienité vlhké pôdy zásaditého až slabokyslého charakteru. Medzi hlavné toxíny nachádzajúce sa v tejto rastline patria atropín, skopolamín a hyoscyamín, ktoré ovplyvňujú nervový systém a blokujú určité neurotransmitery, čím utlmujú srdcovú činnosť a spôsobujú zastavenie dychu. Celá táto rastlina je prudko jedovatá a najviac jedovatý je koreň. Smrteľná dávka je u malého dieťaťa 3 bobule, u dospelého 10. Medzi klasické príznaky otravy patria rozšírené zrenice, rozmazané videnie, sucho v ústach, zčervenanie tváre, zrýchlený tep, hlasité búšenie srdca, agresívne správanie, krče, bezvedomie a prípadne aj smrť. Účinky jedu nie sú okamžité a môže trvať niekoľko hodín až dní, kým jed začne účinkovať. Názov atropa pochádza z atropínu a belladonna znamená krásna dáma, čo poukazuje na praktiky zo 17. storočia, keď ženám kvapkali do oka malé množstvo extraktu z tejto rastliny, aby sa im rozšírili zrenice, čo ich urobilo príťažlivejšími. 4. miesto. Bolehlav. Bolehlav je 1 až 2,5 metra vysoká bylina s bohato vetvenou dutou rihovanou stonkou s červenými škvrnami na spodnej časti. Listy tvoria tvar trojuholníka. Korunné lístky kvetov sú biele a do 1,5 mm dlhé. Plody sú vajcovitého tvaru, zelenohnedej farby a dlhé sú asi 3 mm. Rastie na teplých miestach v nížinách, na hnojiskách a kompostoch, pozdĺž ciest v priekopách a na brehoch riek. Taktiež ich je možné nájsť aj na poliach a záhradách a kvitne od mája do augusta. Existuje niekoľko prudko jedovatých druhov bolehlavu. Medzi najznámejšie v Európe patria bolehlav jedovatý a bolehlav škvrnitý. V Severnej Amerike je to tzv. Bolehlav vodný. Všetky tieto druhy dokážu byť smrteľné. Bolehlav jedovatý obsahuje silný toxín, ktorý sa nazýva konín. Vstrebáva sa v traviacej sústave aj cez pokožku, ale otraviť sa dá aj pri intenzívnom voňaní kvetov. Najprv pôsobí povzbudivo, neskôr však začne blokovať povely miechy, následkom čoho dochádza k znecitliveniu končatín a zastaveniu dýchania. K otrave môže dojsť aj úplnou náhodou, najčastejšie pri zámene bolehlavu s niektorou koreňovou alebo listovou zeleninou. Odhaduje sa, že dávka okolo 0,15 g je dostatočná na zabitie človeka. V antike bol bolehlav súčasťou jedu, ktorý sa používal k popravám. Odvar z bolehlavu bol taktiež súčasťou jedu, ktorý bol podaný Sokratovi. 3. miesto. Ricín obyčajný. Je to jednoročná statná až 2 metre vysoká rastlina. Byľ je holá a rozkonárená. Listy sú striedavé, dlho stopkaté a nepravidelne zúbkaté. Kvety sú vo vrchnej časti rastliny. Hore sú samčie kvety a dole samičie. Samčie 3 až 5 početné okvetie je blanité
a kvet má obrovský počet tyčiniek s rozkonárenými nitkami. Samičie 5-početné okvetie je tiež blanité a opadavé. Samičí kvet má 3 červené vidlicovité blizny. Semená sú oválne, mramorovo škvrnité a sú jedovaté. Táto rastlina je všeobecne známa pre výrobu ricinového oleja. Tento rastlinný olej je široko používaný pri výrobe potravín a je k dispozícii aj v medicíne, nakoľko má vysoký obsah vitamínov A a D a je účinným preháňadlom. Pochádza zo semien, ktorých polovica obsahuje práve tento olej. Bizarnosťou je, že semená sú tiež zdrojom jedného z najsilnejších rastlinných toxínov na Zemi s názvom ricín. Je to silnejší jed než kyanid, strychnín alebo najsilnejší hadí jed. Našťastie je to len v prípade, že toxín je vdychnutý alebo vpichnutý injekčne. Po konzumácii je ricín stále veľmi nebezpečný, ale asi 1000-krát menej smrteľný. To znamená, že stačí len niekoľko semien na usmrtenie dospelého človeka. Tieto krovité rastliny sú pomerne bežné v teplejších častiach sveta a porastú prakticky kdekoľvek. Je to vlastne celkom pekná rastlina s veľkými oranžovými kvetmi. Príznaky po konzumácii nie sú len tak hociaké. Môžete očakávať krče v bruchu, vracanie, vnútorné krvácanie a zlyhanie obličiek. Tieto príznaky nie sú okamžité a môže trvať viac ako 1 deň, aby nastali. Vo fatálnych prípadoch môže trvať až 5 dní, kým obeť zomrie touto nepríjemnou smrťou. Nakoľko je ricín ľahko dostupný, tak sa často používa ako forma samovraždy. Ricín bol taktiež využívaný na zabíjanie druhých. Bol vyvinutý ako biologická zbraň už v prvej svetovej vojne a v obidvoch studených vojnách. V novšej dobe bol použitý sovietskými tajnými agentmi na zabitie bulharského dizidenta Georgiho Markova za použitia otrávenej špičky dážnika. Druhé miesto, prilbica modrá. Tieto pekné fialové kvety sú pomerne bežným javom na úpätí hôr v celej severnej Európe a Ázii. Dorastajú do 2-metrovej výšky a všetky časti rastliny obsahujú smrtiaci jed akonitín. Len obyčajný dotyk tejto rastliny môže spôsobiť závažné príznaky, zatiaľ čo požitie rastliny je často smrteľné. Účinok je okamžitý a začína pálením v ústach a nasleduje slintanie, zvracanie a hnačka. Ako jed postupuje, tak sa u obetí môže vyskytnúť stuhnutosť, nepravidelný srdcový tep a nakoniec smrť zo zlyhania dýchania. Táto rastlina je známa aj ako kráľovná jedov, nakoľko je možné, že je to najjedovatejšia rastlina v Európe. Jej smrtiaca história je dlhá. Starogrécki pastieri vkladali konce šípov do tejto rastliny, ktoré používali na zabíjanie vlkov. Vyskytuje sa v starovekej aj modernej literatúre od Shakespearea, alebo v Harry Potterovi, kde profesor Snape uvaril z tejto rastliny lektvar, aby zabranil Remusovi Lupinovi v premene na vlkolaka. Eskimáci ju používali na špičky harpún na lov veľrýb. Novšie použitie bolo nacistami za druhej svetovej vojny, kedy bol toxín používaný na špičky nábojov. Prvé miesto, ružencovec obyčajný. Ružencovce sú malé červeno-čierne bobule vajcovitého tvaru. Toxín nachádzajúci sa v týchto bobuliach sa nazýva abrín a niet pochyb o tom, že sa jedná o najnebezpečnejší rastlinný jed. Jeho účinky sú veľmi podobné účinkom ricínu. Pri intravenóznom podaní myšiam je jeho stredná toxická dávka 0,7 mikrogramov na kilogram telesnej hmoty, čo ho robí približne 31,4 krát viac toxickým ako ricín. Stredná toxická dávka pre ľudí sa pohybuje v rozmedzi od 10 do 1000 mikrogramov na kilogram, pokiaľ je prehltnutý, a 3,3 mikrogramov na kilogram, pokiaľ je vdýchnutý. Prekvapivo sa jedná o bežnú rastlinu, ktorá sa vyskytuje na mnohých miestach, najviac však na Floride. Má mnoho využití a používa sa napríklad v hrkacích hudobných nástrojoch, alebo v šperkoch, kedy sú bobule navlečené vedľa seba a vzniká tzv. Ruženec, z čoho pramení aj názov tejto rastliny. Našťastie je pre užívateľov týchto šperkov neškodný, keďže povrch týchto bobul je veľmi tvrdý. Horšie to je pre tvorcov týchto šperkov, ktorí pri prepichovaní bobuľ prichádzajú do kontaktu s jedom, čo už spôsobilo mnoho úmrtí. Je známe, že semená sú relatívne bezpečné, ak sa prehltnú celé, pretože telom prejdú v húževnatom ochrannom kryte. Čo je ešte viac prekvapujúce, je počet preživších, ktorí požuli tieto semená.
Zatiaľ čo niektorí z nich zomreli, tak mnohí prežili, aj keď utrpeli vážne zažívacie ťažkosti. Predpokladá sa, že dôvodom je to, že toxín abrin sa len pomaly vstrebáva do tela. Vzhľadom k tomu rýchla lekárska starostlivosť alebo len prírodné preháňadlo môžu zachrániť život pri otrave týmto toxínom. Sme na konci dnešného videa a dúfam, že vás aspoň trochu zaujalo. Ak áno, tak budem rád za každú pochvalu alebo kritiku, či už v podobe palca hore alebo dole, zaujímavého komentáru alebo zdieľania medzi svojich známych. V popise videa taktiež nájdete odkaz na fanpage a vidíme sa pri ďalšom videu.